Dobrý deň, ponúkame vám aktuálne informácie v súvislosti s COVID-19. Informovať budú Vladimír Lengvarský, minister zdravotníctva Slovenskej republiky a Matej Mišík, riaditeľ Inštitútu zdravotných analýz ministerstva zdravotníctva. Pán minister, nech sa páči, máte slovo. Dobrý deň. Dámy a páni, ministerstvo zdravotníctva dnes pripravilo návrh spolu samozrejme s odborníkmi a ďalšími kolegami, ktorý by mal rozčleniť ďalšie obdobie do troch fáz. Jednotlivé fázy samozrejme predstavíme podrobnejšie. V tejto chvíli máme za to, že situácia je naďalej veľmi vážna. Chcem znovu z tohto miesta opakovane poďakovať všetkým zdravotníkom, záchranárom, epidemiológom, policajtom, vojakom za to, že zvládame zatiaľ boj s covidom a situáciu máme pod kontrolou. Ako som hovoril, opatrenia budú prebiehať v troch fázach. Ja by som v prvom kole chcel poprosiť Maťa Mišíka, aby predstavil aktuálnu situáciu. Ďakujem. Dobrý deň, prajem. Zákaz vychádzania a lockdown začal na Slovensku 25.11. Odvtedy vlastne vidíme na niektorých indikátoroch mobility pokles v mobilite, avšak treba povedať, že ten pokles nedosahuje tú úroveň, ktorú dosahoval napríklad začiatkom tohto roku pri obdobných opatreniach. Vidíme, že ten pokles primárne z dát od spoločnosti Apple nastal vo verejnej doprave a v chôdzi, alebo teda presunu na pešo. Časť týchto posunov sa dá vysvetliť aj inými faktormi, ako ten lockdown samotný. Taktiež, keď sa pozrieme na dáto od spoločnosti Google, ktorý ich má rozčlenené po viacerých kategóriách, ako obchody, kde vidíme, že došlo k výraznejšiemu poklesu v tej návštevnosti, avšak taktiež nie ani zďaleka na tej úrovni ako začiatkom roka. Podobne v práci, čiže ten inštitút home officeu není v takej miere využívaný, ako to bolo na začiatku tohto roka. Čo sa týka základných parametrov, tak vidíme nejaký stabilný alebo mierny pokles v počte prípadov, tam ale sme opatrní v interpretácii, nakoľko došlo ku zásadnejším zmenám, čo sa týka potreby ľudí využívať tieto testy, keďže už vlastne platí zákaz vychádzania, režim OTP není vyžadovaný, čiže klesla tá, alebo sa zmenila tá vzorka ľudí, ktorá sa chodí dávať testovať. Naopak pri hospitalizáciách oproti minulému týždňu vidíme nárast, rovnako pri počte ventilovaných pacientov a žiaľ výraznejší nárast aj v denných počtoch úmrtí. Veková skladba pozitívnych prípadov sa mierne vyrovnáva, čiže už nevidíme taký veľmi výrazný rozdiel medzi tými mladšími vekovými skupinami a ich rodičmi alebo ďalšími, čiže dochádza k takému vyrovnaniu v tých incidenciách vekovo-špecifických. Keď porovnáme vlastne predošlú druhú vlnu a tú aktuálnu, vidíme, že pri tých PCR testoch, čo je červená krivka, dochádza k nejakej tej stabilizácii v tom počte a pri modrej, čo je PCR plus antigenové testy, ku poklesu. To sme si už vysvetlovali, ale čo je podstatné, že sme opatrní pri tej interpretácii taktiež kvôli tomu, že naďalej pokračuje rast, výrazný rast v pozitivite PCR testov, aj keď tento rast mierne spomaluje ostatné dva dni, bol takmer na úrovni alebo okolo 38% pozitivita testov, čiže viac ako každý tretí PCR test spravený vychádza pozitívne. Pri antigenových testoch vidíme výraznejší pokles v pozitivite. Ten môže byť z veľkej časti vysvetlený, ale práve aj tou zmenou tej skupiny ľudí, ktorá využíva tieto testy. Čo sa týka volaní alebo počet minút prevolaných na linku 155,
tak ďalej tam kolegovia na operačnom stredisku zaznamenávajú nárast tých volaní, aj keď spomalil ten nárast. Stále tých volaní je v počte minút okolo 11 000 minút denne, čo oproti tej úrovni v lete, kedy to bolo pod 8 000, je teda signifikantne väčšia záťaž. Čo je pozitívne, že počet výjazdov ku covidovým pacientom oproti predošlým týždňom klesol o okolo 400 výjazdov, čiže sme sa vrátili na úroveň spred približne 3 týždňov. Toto je také prvý významnejší ukazovateľ toho, že tá situácia sa môže mierne zlepšovať. Najvýraznejší pokles bol v Prešovskom kraji, ale poklesy oproti minulého týždňa vo viacerých krajoch sú aj v Košickom, Žilinskom alebo Trenčianskom. V záťaži na nemocnice stále platí, že viaceré kraje naďalej rastú alebo sú na relatívne stabilnej úrovni, čiže tá záťaž na ten zdravotnícky systém je naďalej enormná. A ten taký kritický bod, čo považujeme ďalší nejaký, je 3500 hospitalizovaných pacientov. Vidieť, že viaceré kraje sú na tom maxime z druhej vlny alebo ho aj prekročili. Odovzdal by som slovo pánovi ministrovi. Takže v krátkosti by som vám predstavil tie tri fázy, ktorých teda zavedenie budem predkladať členom vlády a dnes o tom budeme rokovať aj na koaličnej rade. Navrhujeme predložiť súčasnú podobu lockdownu do 16.12. s tým, že nehovoríme o sprísňovaní opatrení, hovoríme o dodržiavaní súčasných opatrení, pretože na Slovensku nie je problém mať opatrenia, na Slovensku je problém ich dodržiavať. Budeme sa naďalej snažiť zintenzívňovať tie kontroly, vyzývať aj občanov samotných zodpovedností, aby necestovali, keď nemusia, aby nenavštevovali sa, keď nemusia, aby v podstate navštevovali iba esenciálne obchody v prípade potreby. No a samozrejme k výraznejšiemu zlepšeniu dodržovania protipandemických opatrení v autobusových a železničných linkách. Od 17.12. do 24.12. chceme otvoriť všetky obchody pre očkovaných a prekonaných. Takisto budú otvorené samozrejme prevádzky, starostlivosť, ľudské telo, bohoslužby a tak ďalej, fitness, detaily potom si môžeme vysvetliť. Samozrejme, v režime základ pôjdu ďalej esenciálne obchody a obuva domáce potreby už nebudú súčasťou esenciálnych obchodov. Tu znovu chceme apelovať na dodržiavanie opatrení, na patričnú kontrolu pri vstupoch do prevádzok, dodržovanie metrov štvorcových a tak ďalej, všetko bude samozrejme súčasťami vyhlášok, pokiaľ teda tieto opatrenia budú schválené. Od 25. chceme otvoriť hotely, vleky, bohoslužby, fitness a tak ďalej. S tým, že takisto to bude v režime očkovaný, prekonaný a v niektorých prípadoch aj s negatívnym testom, či už PCR alebo AG. Esenciálne obchody pôjdu v režime základ, tak ako doteraz. Samozrejme, naďalej vyzývame občanov, aby sa očkovali. Kapacity našich očkovacích centier budú plne otvorené, môžete sa registrovať, prípadne sa očkovať bez registrácie. Ešte raz z tohto miesta chcem poďakovať všetkým zdravotníkom a chcem občanov vyzvať na to, aby rešpektovali opatrenia, ktoré sú určené,
a ešte raz opakujem, tí, ktorí sa ešte nerozhodli, aby sa dali zaočkovať. Ďakujem. Áno, obchody budú uzatvorené, okrem esenciálnych. Budú... To znamená, že v tej tretej fáze sa zase všetko zavrie, iba by ľudia otvorili? Áno. Je to teda reakcia na to, že sa to otvorí pred Vianocami, aby mohli ľudia nakúpiť a potom sa bojíte toho epidemického rizika, alebo prečo takto? Presne tak. Ak sa ešte môžem spýtať, váš jeden koaličný partner, alebo ešte tej Vajmal vyhrali voči tomu, že by sa malo predlžovať prvý lockdown pre všetky kategórie, ako to máte prediskutované? Ako som povedal, to bude predmetom rokovania dnešnej koaličnej rady. Ja som tie vyjadrenia, samozrejme, sledujeme a monitorujeme dlhšiu dobu. Každý koaličný partner môže mať na to svoj vlastný názor. Ja verím tomu, že dnes a po rokovaní vlády budú prijaté také opatrenia, ktoré navrhuje ministerstvo zdravotníctva a samozrejme spolupráce s odborníkmi. Dneska som sa o tom bavil s pánom premiérom, takže áno, sú tam nejaké návrhy. Myslím si, že celý tento balík opatrení pre zdravotníkov budeme chcieť urobiť v jednom nejakom sumáre, tak aby sme ešte počkali aj na rokovanie o rozpočte a prípadných opatreniach, ktoré z toho môžu vzniknúť a potom to predstavili ako jeden balík. Tak pravdu povedal, myslím, že dnes to nepovoluje ani zákon, takže myslím, že o tom je bezpredmetné sa baviť. No v prvom rade my hovoríme o tom, že home office vysoko doporučujeme, my ho nikomu nenariadujeme. My apelujeme aj na zamestnávateľov, aby s primárnym cieľom zníženia mobility nechali maximálny možný počet ľudí doma. To nie je nariadenie, to je striktné doporučenie. Tak ja by som už na definitívnu realizáciu takýchto opatrení, pokiaľ budú schválené, počkal na jednotlivé vyhlášky, ale v princípe to, že bude povolené návštev obchodu, neznamená, že bude povolené všetko. Ja znovu apelujem na zodpovednosť ľudí. Pokiaľ teda chcú stráviť pokojné sviatky a vyhnúť sa nejakom riziku nákazy, je potrebné tie kolektívy maximálne znížiť a využiť ten čas ešte do tých sviatkov a nechať sa zaočkovať. Má zmysel verejnosti predstavovať takýto plán, ktorý je zatiaľ interný dokument, keďže neprešiel koaličnou radou? Máte podporu? Tak táto podpora, ktorá vychádza z toho teda, že som dostal zadanie toto vypracovať a predstaviť, aký je náš plán a plán odkonzultovaný s konzíliom, tak myslím si, že zohľadňuje aj tie výhrady koaličných partnerov a myslím si, že sa o to môžeme určite baviť. Školy budú v režime ako doteraz, to znamená, bude to na rozhodnutí regionálnych hygienikov, akým spôsobom ich teda buď otvoria, teda buď zatvoria, a potom prípadne otvoria podľa aktuálnej situácie. Nevidím tu reštaurácie, tie sú príliš rizikové na to, aby sa otvárali aj pre zaočkovaných? Reštaurácie tam budú určite ako pre očkovaných 100%. Áno, jasné, ale to je za to, ktoré fázy, ak sa môžem spýtať, či tie reštaurácie budú? Reštaurácie sú od tretej fázy. Áno. Ešte posledná otázka. Toto je vlastne taký výsledok nejakého kompromisu, snažiť sa prispôsobiť aj koaličným partnerom samozrejme. Ráta sa s tým, že po 9. januári sa vrátime do COVID-automatu v nejakej aktualizovanej forme, kde budú zvýhodňovaní očkovaní? No ja
Predpokladám, že niekde v období medzi sviatkami vyhodnotíme, ale však my tú situáciu vyhodnocujeme stále, tak vyhodnotíme s nejakým zase výhľadom do budúcnosti pár týždňov a predpokladám, že do toho 9.1. budeme vedieť riešenie nejakým spôsobom ďalej. Pardon, posledná otázka, ešte som sa chcel opýtať, sú tu napísané hotely, dá sa napríklad aj chaty do tých prevádzok od 25. decembra, alebo sa to týka len hotelov, penziónov? Ja predpokladám, že tam, kde sa poskytuje oficiálne ubytovanie. Aha, jasne. A čo sa týka toho testovania, to má byť iba pred nástupom na pobyt, alebo pokiaľ bude trvať dlhšie ako 3 dní, čo sa týka PCR testu, tak... Pred nástupom. Ale tie detaily už samozrejme budú riešiť a potom aj konzílium spoločne s hygienikmi. Tak na to budem reagovať vtedy, keď sa to stane. To znamená, najprv nás čaká dnes koaličná rada, potom vláda. Ja verím tomu, že už dnes nájdeme konsenzus. Vy ste to považovali možno na vašom vnímaní, keď ste nedokázali koaličným partnerom presvedčiť do týchto opatrenia? Tak ja si myslím, že už to, že máme toľko ľudí v nemocnice, je zlyhanie dosť veľa ľudí. A myslím si, že už v tejto chvíli nie je priestor na to, aby sa presadzovali nejaké parciálne záujmy, treba vystupovať jednotným spôsobom a konsenzuálne sa dohodnúť. Ja si myslím, že náš návrh je v poriadku, zohľadňuje aj názory odborníkov, aj keď z hľadiska epidemiologického je otvorenie obchodov pomerne riskantným ťahom, ale myslím si, že aj vzhľadom k upokojeniu situácie spoločnosti a k nejakému možnosti tých ľudí mať nejaký plán mesiac dopredu, si myslím, že to je z našej strany korektné a zohľadňuje to čo všetci chceme dosiahnuť, aby sa znížil nápor na nemocnice. A potom, že netreba presadzovať parciálne nejaké svoje záujmy, sa hovorí o začiatku, máte tu koaličného partnera, ktorý nechce deliť ľudí na očkovaných a neočkovaných, konkrétne sme rodina, potom tu máte aj koaličného partnera, ktorý vlastne chce takto deliť ľudí na očkovaných a neočkovaných, čo ide vlastne priamo proti sebe. Vy máte nejaký návrh, čiže čo budete robiť, ak to neprejde? Čo budú vaše následujúce kroky, ako si to máme predstaviť? Ja si to nepredstavujem. Ja si nepredstavujem to, čo bude o 2 dní. Skrátka, dneska bude rokovanie, v stredu bude vláda. Potom budú nasledovať ďalšie kroky. Dobrý deň, Peter, na dobiení pravda. Ja sa chcem spýtať aj cez víkend pán premiér Eduard Heger spomenul otázku od povinného očkovania na 60 rokov. Hovorí, že to je cesta, ktorou ide Európa, vyberie sa toho cestu aj Slovensko. A ak nám predložíte teraz ten návrh na vládu? O tom sme sa nebavili, možno, že o tom dneska tiež bude reč. Tam treba ešte dopracovať celý ten systém legislatívny, ale v podstate z informácií, ktoré už máte aj vy, nič tomu nebráni. Treba sa dohodnúť iba technikáliach toho prípadného vykonania tohto nariadenia. Ako problém sa pri tejto veci sklonuje to, že nie je žiadne odškodňovací zákon na očkovanie, to médiá to už riešia od začiatku vlastne toto masové očkovania. Je tam nejaký problém, prečo sa to nedá zaviesť, alebo čo sa tam deje? Očkovací zákon je pripravený, ale my dávame už teraz iniciatívne do zákona 362 o liekoch, ktorý dneska v parlamente bude v druhom čítaní, klauzulu o tom, že sa odškodňovať môže. Takže ja si myslím, že odškodňovanie nie je problém. Tam bol, myslím, v tej prezentácii režim OTP, ale ja som veľmi skôr o dodržiavaní opatrení, ktoré sú, to znamená o kontrolách COVID pasov a dodržiavaní protipandemického opatrení, kde máme informácie, že sa to z veľkej miery neodržiava, ale o tom ešte budem diskutovať s hlavnou hygieničkou z ministerstva dopravy. Myslím, že ten stav je rovnaký. Potom sa chcem spýtať, či toto bolo konzultované aj s konzíliom odborníkov, alebo kto všetko vykladal tento návrh? Bolo to s nimi samozrejme konzultované. Čiže je to aj s ich súhlasom? Áno.
ste mi že spomínali, že nie len sa bude sekvenovať, ale že bude aj nejaký nový prípravný test, ktorý ste môžete povedať. Tak ten systém beží, sekvenácia vzoriek, ktoré boli odobraté ľuďom, ktorí sa vrátili z tých rizikových krajín, bolo asi 150, ktorých sa ich aktívne nahlásilo. Pokiaľ mám aj informácie, tak u všetkých boli vykonané PCR testy. Pokiaľ budú pozitívne, o čom zatiaľ nemám informáciu, tak sa budú sekvenovať. Ja som sa o tom v podstate dneska ráno s pánom Mikasom bavil, tá sekvenácia tam prebieha. Ale on tiež nemá presné informácie zatiaľ, koľko z tých ľudí, ktorí sa vrátili zvonku a boli robené PCR testy, bolo pozitívnych. To znamená, pokiaľ tam pozitívny bude, bude sa sekvenovať na Omikron a spustíme fázu aj používania testov, ktoré teda sú na, ale mali by byť na Omikron citlivejšie ako tie, ktoré sa používajú súčasne. Tam je to pomerne komplikovaná vec s tým Omikronom a Deltou a Alfou, takže je to možno na diskusiu dlhšiu a odbornú. Ja si myslím, že takisto to bude otázka na rokovanie konzília. Zatiaľ si myslím, že všetky krajiny, ktoré teda sú rizikové, sú aktívne vychytávané, aktívne sú tu ľudia pozvané na PCR testovanie. Ešte sa chcem technicky spýtať, pretože vy si rozprávali niečo iné, kde máme my tých dokumentov, my máme napríklad tých dokumentov, že až v tretej fáze by mal byť spustené fitness. Viem, že to tak teda je, že druhé sa s tým nepočíta? Myslím, že áno. Myslím, že až v tretej. Až v tretej fáze, až v tretej fáze, áno, pardon. V reštaurácii v tej tretej fáze je napísané, že reštaurácie hotelov len vydať s okienkom, to znamená, že reštaurácie ani v tretej fáze, tak to mám to. Pokiaľ mám informácie z konzília, tak tie Zatiaľ je to tak, že reštaurácie nie. Reštaurácie nie zatiaľ, tak, pardon. A ešte tak chcem spýtať, potom teda obleky a otvorené lanovky, tam je bude potrebný aj test, alebo to bude bez testu? Myslím, že to je režim očkovaný, prekonaný. To znamená kontrola pri vstupe. To teraz neviem. To všetko záleží od toho, akým spôsobom to bude schválené a potom sa už budú jednotlivé vyhlášky k tomu upravovať. Ja to znovu skúsim opakovať. OTP znamená dodržiavanie opatrení. Ten slide, ktorý bol OTP, ten bol upravený. Myslím, že máte ešte pôvodnú verziu. Hovoríme o dodržiavaní protipandemických opatrení celkovo v hromadnej doprave, hlavne v tých diaľkových linkách. A bude k tomu samozrejme diskusia ešte s ministerstvom dopravy, ktorí majú svojho rezortného hygienika, aby zabezpečili či už teda kontrolu, alebo teda dodržiavanie protipandemických opatrení priamo v tých linkách. Pani redaktorka, telemedicína na Slovensku zatiaľ žiadna nie je, aby sme si povedali pravdu. To, že niekto poskytuje konzultáciu cez telefón, nie je telemedicína. Telemedicína je, keď máte doma prístroj, ktorý vás sám meria, odozdáva niekde do centra informácie. Takže o telemedicíne sa budeme baviť vtedy, keď tu nejaká bude. Dneska sú to v podstate projekty, ktoré bežia vo svete, niekde v skúšovnom režime. Takže bol by som rád, keby sme si nemýlili pojmy. Telemedicína, ako ju asi vy vnímate, lekári, je to, že sa poskytujú rady cez telefón. Ale to nie je telemedicína. To je poskytovanie, to sa takto zjednodušene nazýva iba. Takže to je diskusia trochu hĺbšia, odbornejšia a asi je príliš zjednodušujúce povedať telemedicína telefonovaniu. No ja si myslím, že áno, lebo aj tie opatrenia, ktoré budú po 9.1., dajme tomu ďalej, to uvoľňovanie, keď už o ňom budem môcť hovoriť, bude v veľmi dlhej dobe len pre očkovaných. Stále. Tak to mám týždňa na tom medzi obdobie 25. do 9., keď sa zase napríklad to zatvoria. Zníženie mobility. Vidíme oproti tomu lockdownu, čo bol začiatkom tohto roka,
že podľa všetkého nie je tak akceptovaný verejnosťou, ako bol predtým. Čiže mnohé tie opatrenia sú totožné s tým, ako boli nastavené v januári, avšak nevidíme také úrovne poklesy mobility, ako tomu bolo v januári. Čiže využívanie inštitútu home office-u, či umožňovanie zo strany zamestnávateľov alebo zo záujmu zo strany zamestnancov, ale taktiež aj tie ostatné elementy mobility. Nevidíme, že by ľudia až tak veľa zostávali doma, ako tomu bolo v januári. Takže napriek tomu, že sa tie opatrenia veľmi podobajú, tak ich efekt není taký veľký, ako bol v januári. Ale my sme nikdy o tom nerozmýšľali takým spôsobom, aby sme mali nejaký priestor na vyjednávanie. To je skratka náš návrh, nejaké vyjednávanie tam môže byť, ale ja sa budem zasadzovať za to, aby hľadiska hlavne toho epidemiologického sme už tie opatrenia nezmierňovali, pretože to je asi maximum, čo si môžeme dovoliť toho času. Zatiaľ áno, zatiaľ to je tak. Ďakujem vám pekne. A nie sú ďalšie otázky? Áno, ja som sa chcel predstavať, keď takto popýtajte, ja som úplne nerozumel vašu odpoveď. Ja som sa pýtal na prenájom tej chaty, lebo tým, že sa už mnoho ľudí rátalo, že budú pravdepodobne služby ako hotely a penzióny obmedzené, tak si prenajali súkromné chaty, najmä tomu, že či na tie môžeme ísť, či na tie sa stavujú rovnaké parity. Tiež si myslím, že to je otázka ešte rokovaní s hlavným hygienikom a s konzíliom. Ja si myslím, že pokiaľ sa tam budú dodržiavať opatrenia, ale neviem si predstaviť, kto by ich tam kontroloval na tých chatách, takže toto je otázka ešte diskusie. My hovoríme o oficiálnych ubytovacích zariadeniach, to znamená penzióny, hotely a službách, ktoré s tým súvisia. Takže chaty prekonzultujeme, vyjadrím sa neskôr. Ďakujem. Ďakujem.